Obrúčkovo. Obrúčky na zavolanie. Chystáte svadbu? Premýšľate, kde si vyberiete svadobné obrúčky? Aj Jakub a Alžbetka si nad tým dlho lámali hlavu. Až kým nenatrafili na Obrúčkovo. I hneď zavolali, dohodli si termín a miesto u nich doma. Experti z Obrúčkova prišli priamo za nimi a v pohodlí domova im ukázali viac ako 600 modelov, ktoré si mohli v pokoji prezrieť. Jakub by si aj vybral, ale Alžbetka mala vysnívanú inú, originálnu obrúčku, ktorú nemá nikto. Žiaden problém. Na počkanie jej predstavu obrúčky nasimulovali a predviedli v 3D rozmeroch. Oboch nakoniec potešilo okamžité stanovenie ceny a vizuálne prevedenie oboch obrúčok spolu v 3D. A čo vy? Zavolajte aj vy a dohodnite si termín aj miesto. Svadobné obrúčky si môžete vyberať bez časového obmedzenia a bez stresu u vás doma. Môžete použiť aj svoju predstavu a fantáziu pri tvorbe obrúčky na mieru. Prídeme, predvedieme, vyrobíme a dodáme. Obrúčkovo.eu